Ďalším účinkujúcim je Jakub Kukliš, žiak 4. ročníka 2. stupňa zo speváckej triedy pani učiteľky Henriety Pavkovičovej. Dnes tam zaspievali ľudovú pieseň s názvom Videl som si na rôčku a akordeónový spievak nebo klariateľ Peter Kovári. O Jakubovi by sme mohli povedať, a možno, že si ho pamätáte aj z kapely, kde troška spieval, troška hral. Takisto mal pred týždňom absolventský koncert, kde odabsoval druhý stupeň. To znamená, že je našim žiakom 3x4 je 12 a už 2 roky prípravky 14 rokov. Takže tej práce spoločnej s pani učiteľkou aj s pánom riaditeľom v rámci toho ich hrania, aj predvádzania, aj toho, čo sa naučili, majú za sebou dosť. Takže dúfam, že aj to dnešné vystúpenie sa vám zapáči a že budete držať palce, aby, ja si myslím, že už ako dospelí, neviem, či ešte budete pokračovať, ja som sa nepýtala, lebo ešte by mal možnosť aj štúdia pre zamestnaných, ale je možné, že už to k tomu nedôjde. Ale držme mu palce, aby to, čo sa u nás naučil, aby v tom živote spôsobovalo radosť a prípadne, aby to aj pomáhalo v nejakých ďalších chvíľach. Keď si